Konečný lesk sa potom dosiahne finálnou operáciou leštením. Leštivom je v tomto prípade suspenzia pemzy s vodou, ktorá sa najskôr nanesie kefou na polyuretánový kotúč. Jemným tlakom výrobku na kotúč dochádza k postupnému snímaniu reliefnej vrstvy a pôvodne matný povrch brúseného skla sa vyhladzuje a stáva sa lesklým. Takto sa postupuje na všetkých obrúsených plochách. Na záver treba pohár dôkladne umyť a zbaviť ho všetkých nečistôt a vykonať jeho kontrolu. Kontrola kvality pri sklárskej výrobe je bežne vykonávaná po každej operácii, čím sa zabezpečí jednak spätná väzba pre odstránenie možných výrobných vád a súčasne sa zabráni pusteniu vadných výrobkov do ďalších operácií, ktoré sú pri nich nepotrebné a neekonomické. Tieto zásady platia pri kusovej i hromadnej výrobe.